Stalo sa to roku 1855. Ľudovít Štúr sa po smrti svojho staršieho brata presťahoval do Modry. Po Viedni zomrela jeho spriaznená duša Adela Ostrolúcka a v Trenčíne jeho matka. A zomrel aj jeho sen o Slovensku. Naďalej bol tvorivo činný, hoci jeho život znepríjemňovala a sťažovala polícia. V tomto období sa končí aj Štúrova životná púť. Na polovačke nedaleko Modry sa stane nešťastie. Štúr sa pošmykne a strelí si do nohy. Máš to zle. To nebolo v roku 1855, ale v roku 1856. A nestačilo by to vyškrtnúť? Nestačí. Treba to prepísať. Stalo sa to v roku 1856. Ľudovít Velislav Štúr bol naozaj na poľovačke. Ale nebol tam sám. Bol tam s ním Ostrolúcky. Nebol síce dobrý strelec, ale za toho poháňal hnev voči Štúrovi. Ty si ľúbil tých svojich slovenských orlov a sokolov, ale nikdy nie moju dcéru! Kde si? Zabil si moju dcéru! Ty si zabil Adelku! Obetoval som svoju lásku! Ale to bola nehoda, nie? Áno. Štúr nechtiac vbehol priamo do pasce. Teraz budeš obeťou ty. Tak chceš mať lepšiu známku, alebo nechceš? A toto ste počuli, že Štúr bol teplý? Chodili na dlhé prechádzky do lesa. A tam rozjímali. S prírodou. Máte peknú pušku. Dvaja muži a fľaša chlastu. Hoci čo sa mohlo stať. A to čo je za hlúposť? A ty čo sa rehoceš? Veď on bol pekný chlap, nie? Ešte aj tí jeho kamoši mi pripadali takí fešní. A on im zakazoval ženiť sa. Prestaň! Aké tajomstvá skrývajú naše dejiny. Podstavím ti kole. Horár bol dobrák.
aj keď mu svoju lásku nevedel úplne vyjadriť. Lenže sa im to raz celé prevalilo. Toto si sa učil odo mňa? Prdlaj z makovú. No. Bola to čistá politická vražda. Maďarskí tajní agenti ho odbachli niekde v lese ako jelenia. A podľa mňa sám Košút ho odbachol. Chcel byť ako on. Aj brady mali rovnaké. Košút ho istotne nezabil, lebo bol vtedy vo vyhnanstve. No, ale bola to politická vražda. No, veď aj Češi ho prenasledovali. Nerozumiem, prečo by ho prenasledovali Češi. No lebo na konci bol už taký sklamaný, že chcel, aby sa Slovania spojili s Ruskom. No a normálne by prijali ruštinu. No, ale to by nebol problém pre Čechov. Vieš, kto by ho bol za to zabil? Habsburgovci. Vlastne, kto ho zabil? Podľa mňa nikto. Jednoducho spáchal samovraždu. Štúr bol hrdina. To si zapamätaj. Šut! An! Myšlienka slovanská bola mi od prvej mladosti hviezdou. Ona ma zahrievala, obživovala a na veky živiť bude. Mitmond, nem tudom. Ale aj tak nikto nevie ani len pravopis. Štúr mal toho napokon dosť. Po dlhom boji pochopil, že vtedy ešte nenastal jeho čas.
opustil nás v roku 1856.